Príjemných chvíľ prináša aj preplnené obchody a supermarkety a práve na to čakajú vreckári. Najohrozenejší sú starší ľudia a práve na nich sa v obchodoch zamerali policajtky z Banskej Bystrice. V jednom z plných supermarketov ukázali, ako rýchlo môže z otvorenej tašky zmiznúť peňaženka. Zlodej nezaváha ani sekundu, využije každú nepozornosť. Skúsenosti majú mnohí. Taška bola otvorená, peňaženka zobratá. Ja vrajím, a cigán už uteká odo mňa. My zobrali peňaženku. Chodia vo dvojici a jeden sa spýta, ja sa mu venujem a druhý mi vybral z tašky peňaženku. Policajtky tak aj prostredníctvom týchto letákov upozorňovali najmä dôchodcov, ako sa vreckárom vyhnúť. Sú to rady pre seniorov, kde máte ako sa nestať napríklad nejakou obeťou. Na parkovisku si často ženy najprv odložia kabelku na predné sedadlo auta a zatiaľ čo nákup putuje do kufra, prichádza zlodej. V tomto prípade sa zlodeja figuranta podarilo chytiť a hrozí mu dvojročný trest. Nie vždy sa však vreckára podarí dolapiť a tak je jednoduchšie mať svoje osobné veci vždy pod dohľadom a nedať zlodejovi šancu. Pre televíziu Katarína Juríčková. Policajti pátrajú po dvoch podozrivých.